Čaute, motorajďaci, dneska za mnou parádny deň na tejto novej Katane. Už v jednom prvom videu som o niečo to porozprával. Suzuki priniesla túto novú motorku preto, aby oslavila tú pôvodnú Katanu, ktorá prišla v roku 81. Vtedy to bola najsilnejší superbike na trhu, 111 koní. Medzi tým táto motorka získala veľa na popularite, jazdili sa na nej preteky, a ľudia si ich všelijako upravovali a je okolo toho celý kult. Tá motorka sa stala, tak povedať, s legendou. U nás nie je možno až toľko známa. Bola veľmi populárna v Amerike, v Japonsku hlavne, ale potom sa to rozšírilo samozrejme do celého sveta. Katana mala vtedy ten svoj vlastný dizajn, ktorý tu vidíme aj dnes. Suzuki do tejto motorky vložila pôvodné gény a ten dizajn tejto kapotáže pretiahnutej tohto kolmého štvorcového svetlometu. A použila napríklad aj tieto retro veľké písmená Suzuki. Čiže všetko je to postavené s tým dizajnom, aby to prinášalo ten pocit tej pôvodnej Katany. Dostupná je v čiernej a v striebornej farbe. My tu máme túto čiernu teraz. Tá strieborná je úplne presne tá farba, ktorá tak najviac sa podobá na tú pôvodnú motorku. Inak je to ale úplne moderná motorka. Máme tu motor štvorválec z K5-ky, čiže z 2005 z GSX Zeri poupravovaný. Je to podobná technika ináč, ktorá je aj v naháči GSX 1000S. Katana dostala ale plnohodnotné LED svietenie v tomto svetlomete, plus po bokoch sú tieto pozičné svetla. Veľmi dobre to vyzerá v späťaku, keď tá motorka ide za vami, veľmi dobre to vyzerá na ceste. Plnohodnotné ledky sú aj vzadu, ledkové sú aj smerovky. Tieto sú umiestnené tak zaujímavo tuto na chladičoch. Čo sa týka teda motoru, pôvodne z GSX Zeri poupravovaný z tých 148 koní, ale hlavne je tak naladený, že má krásny chod. Od spodných otáčok bez problémov sa jazdí v 2000 otáčkach a nejako neprotestuje, čo nakoniec u štvorvalca nie je až takým prekvapením, ale naozaj 2-3-4 tisíc otáčok tam máte, 5-6 a v pohode sa s tým dá jazdiť a aj predbiehať. A tá krivka toho výkonu je úplne lineárna, krásne sa ten plyn dávkuje, čo sa týka, preto je tá jazda taká super. Ten obmedzovač je niekde až nad 11 tisícmi, takže ten jazdec môže jazdiť aj na vyššie kvality a využívať si ten krúťak a môže jazdiť aj športovo a môže vytáčať ten motor a má tam kopu toho miesta. Mali sme dneska množstvo zákrut a veľmi som si tam práve ten motor a ten jeho široký rozsah použiteľnosti užíval. Čo sa týka podvozku, úplne nastaviteľné, upside down keep, vidlica 43 priemer, vzadu takisto plne nastaviteľný podvozok, mohutná, robustná krivka, tiež pôvodom z GSX Zeri. Veľké brzdy Brembo spojené so systémom ABS. Čo sa týka elektroniky, nie sú tu palivové mapy, ktoré považujem za nie potrebné na túto motorku, lebo aj tak, alebo nie na túto, v podstate na všetky, lebo ja vždycky tak skončím pri tej najvýkonnejšej mape, ale niekomu by to mohlo teda chýbať, ale je tu trojstupňová trakčná kontrola. Tá fungovala dneska perfektne, pretože som skoro o nej ani nevedel, odliadzu do toho, že som si potom začal všímať, že či bliká tá kontrolka, a blikala pomerne často. Tie cesty, aj keď nepršalo, boli často mokré, niekedy trochu klzké, takže táto elektronika, tento strážny anjel tam je. Ináč, čo sa týka prístrojovky, je krásna, ledková, veľmi dobre viditeľná, za všetkých okolností nebol žiaden problém, má taký trochu matný povrch, dobre sa tam všetko videlo, dobre sa ovláda týmto ovládačom a všetko sa dá pekne, prehľadne ponastavovať. Za chvíľu sme boli doma a vedeli sme si pozrieť všetko, čo nás zaujíma. Motorka je na pocit veľmi ľahká, dobre sa ovláda, preklapa v zákrutách a celkovo tá jazda bola vyslovene zábavná. Ak by som mal spomenúť nejaké malé nedostatky trošku, v tom daždi a v tom mokrom sa mi šmykali tieto stupačky, sú také rejsové a možno to bolo aj mojimi topánkami. Druhá vec je pomerne malá nádrž 12 litrová a tretia vec, zatiaľ nie je v ponuke quickshifter na túto motorku. Takú informáciu som dostal, som sa pýtal. Obojsmerný quickshifter, myslím. Normálny quickshifter sa určite bude dať domontovať. Pre mňa perfektný deň. Dneska v Chorvátsku počasie nám v podstate vyšlo, takže chcem poďakovať Suzuki za to, že nás sem pozvala a som rád poďakovať teda samozrejme aj vám, že sledujete Motorajd na naše videá. Ďakujem pekne, majte sa. Čaute, pozdravujem vás z Chorvátska, kde si užívame novú Suzuki Katana.
takom pre Chorvátsko netradičnom počasí. Ešte teraz mám motorku mokrú a cesta je miestami mokrá. Pred 120 kilometrami nás zlial lejak a tu na zrazu máme trochu suché cesty. Katana je legendárna motorka, ktorá prišla na trh v roku 81 a toto je jej už asi tretie znovu zrodenie alebo privedenie na trh. Je to motorka, ktorá sa teší veľkej popularite v Japonsku, ale aj po celom svete. A teraz prichádza ako moderná strojovňa, ktorá má ten krásny retro vzhľad. Suzuki to postavila ako motorku na všetky trhy, takže bude dostupná aj v Európe, čo niektoré staršie katany boli napríklad len pre japonský trh. Keďže veľa o nej a o tej histórii vám poviem asi tam v tom hlavnom videu, tak vám tu naskúsim povedať, ako sa na nej jazdí. V prvom rade motor športový štvorválec, ktorý pochádza z GSX Airy z 2005 roku, samozrejme prešiel úpravami. Má veľmi krásny lineárny priebeh výkonu, 148 koní je naozaj dostatok na to, aby sa človek perfektne zabavil. A páči sa mi aj to, že jednoducho teraz tam mám 5-ku, 6-ku, mám 2000 otáčok a môžete vidieť, ako krásne hladko ten motor ide a ako sa s ním dá. A dá sa aj pekne s ním zrychlovať. Má slušný záťah proste od spodu, čo je na naháč veľmi príjemné. Samozrejme je to liter, tak sa dá sa tá sila čakať, ale teraz vám ukážem obiehať si vlastne z tej 5-ky. Chválne som nepodradil a vidíte, že to vyslovene svižne zrýchluje. Ak tam máte 4-5 tisíc, tak proste nemusíte podradovať, fakt to má sily dostatok a môžete ho vytáčať, povedal by som, do nekonečna. Samozrejme to nekonečno je také virtuálne, pretože okolo 11 tisíc otáčok niekde nad touto hranicou začne pracovať, obmedzovať. Ale tam už je to fakt sa tam otvoria brány do pekla, povedal by som, tá motorka ide fakt perfektne v tých otáčkach a samozrejme je to veľa, veľa výkonu. Ten priebeh je ale krásne lineárny, takže sa perfektne s tým jazdí, perfektne sa dávkuje ten plyn a výkon. Máme tu trakčnú kontrolu, ale napriek tomu, že jazdíme dneska na mokru, tak proste všade som si vedel ten plyn odkorigovať tak, aby tá trakčná kontrola zase nemala toľko roboty. Takže motoricky fakt perfektné, veľmi dobrý podvozok, brzdy, tu je všetko tak, ako má byť, podvozok od Kibu úplne nastaviteľný a brzdy Brembo vpredu, takže všetko sa ovláda jednoducho a brzdy to parádne. Motorka má perfektnú ergonómiu, priamenú naháčovskú, ale pritom športovú, krásne sa dá zaľahnuť. Táto nádrž je veľmi nízka, aj preto má len 12 litrov objemu, ale jednoducho aj dizajnovo to sedí k tej katane, ale aj perfektne sa na tej motorke pohybuje. Čo som si trošku všimol, stupačky sú športové, hliníkové, predné, jazdové a nemajú gumu na sebe. Vyzerajú super, sú ako zo superbajku. Keď nám pršalo a mal som mokré nohy, čižmy, nemám ideálne čižmy, možno na túto motorku, nemám vysoké čižmy, ale mám to panky sidy na motorku, ale šmykala sa mi tam tá podrážka, takže to je jedna taká maličkosť, ktorú som si všimol a druhá, ktorá ma napadá, že mi vyslovene na tejto motorke chýba quickshifter, ktorý je dneska taký populárny a taký super. Musím sa spýtať teraz na prestávke, že či je ako voliteľný doplnok na túto motorku, ale rozhodne by sa mi tu hodil. Ale keď som pri prevodovke, tá funguje krásne, rádi sa na nej perfektne hladko, takže viem si predstaviť ten život aj bez tohto.